Ideme si práve pozrieť prvý EA Sports FC 24 trailer, ktorý nám práve vyšiel spolu ešte s pár inými vecami, ako je napríklad obal oficiálny EA FC 24. Poďme do toho. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com, nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Určite si prezvi stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Na Instagram svoj som postoval tiež tento tu oficiálny obal, ktorý nám dali. Konkrétne nám dali Ultimate Edition obal. Proste vieme, ako vyzerá Ultimate edícia, ktorá bude tá lepšia edícia, ktorá je väčšinou drahšia a máš tam nejaké určité bonusy. Bude štandard a Ultimate edícia pravdepodobne. Na štandardnej by the way by mal byť, čo som videl, Erling Haaland. No a môžete vidieť, že na Ultimate Edition, keď sa na ňu pozrieme bližšie, tak dali, tuším, že 31 hráčov či čo, to bolo aj líknuté, že vraj 31 hráčov bude v jednom obale a je to tak. Čiže tí hráči nie sú odfotení, ako býva niekedy zvykom, že sú tam proste fotky hráčov, ale sú vygenerovaní priamo proste game engineom, priamo proste Hypermotion 5 technology, jo, túto proste, priamo ako keby z hry sú proste ako keby odfotení, jo. Čiže vidíme tu veľa hráčov a hráčiek, v strede je Erling Haaland, není tu vôbec inak napríklad Kylian Mbappé, čo ma celkom prekvapilo, že Kylian Mbappé ho vôbec nezahrnuli, proste, že sa na neho vykašľali a nahradili ho teda Erlingom Haalandom, ktorý by mal byť teda aj na štandard edície ten hlavný hráč a jediný hráč. V Ultimate edícii vidíte, že je tu veľa hráčov a hráčiek, ale máme tam samozrejme aj Erlinga Haalanda priamo v strede, čo nám naznačuje, že teda ten oficiálny obal bude teda ten Erling Haaland pravdepodobne. Každopádne, keď sa na to pozrieme, tak schytalo to dosť kritiky od ľudí. A keď som to prvýkrát videl, tak som spomenul, že OK, môže byť not bad koncept, páči sa mi, že tam dali tak veľa hráčov a tak ďalej, že nikdy sme takýto obal nemali s tak veľa hráčmi, že ako prečo nie. Ale keď sa pozrieme bližšie, keď si to ideme trošku priblížiť, tak začneme vidieť také celkom zaujímavé vecičky. Napríklad túto neviem bohužiaľ meno tejto danej hráčky. Sorry, ospravedlňujem sa, moja ball knowledge v rámci ženského futbalu je na levele 0. Každopádne, povedzte mi, je toto reálna osoba? Toto vyzerá tak zaujímavo, by som povedal, chápeš ma. Čiže to je také celkom zaujímavé, potom tu máme Rashforda, Krajfa, Füllera, jo, potom ďalší hráč, ktorý vyzerá dosť divne, tak je Ronaldinho, tiež taký trošku zaujímavý, neviem to popísať, ale tak, no proste neviem, také trošku zvláštne je to. Potom tu máme Peleho, máme tu Zidana a toto vraj má byť Bukayo Saka. Toto tu, toto je asi najhorší face na tomto obale proste, Bukayo Saka vyzerá takto, no v realite takto moc môj bilý bráško nevyzerá, takže to je dosť taký blbý in-game face. Pirlo vyzerá ako keby práve proste dobojoval v druhej svetovej vojne. A tak ďalej, no čiže ako vravím, proste keď sa na to pozriete celkovo, tak niektoré tie face nie sú moc vychytané, no bohužiaľ, jo. Čiže fakt ako je to, jeden komentár na mojom Instagrame to schválne veľmi dobre zhrnul a to je jo, toto tu nápad dobrý, provedení hnusný. Presne tak. Jo, tu to je nejaká reakcia od vás. Nápad dobrý, ale modely hráčov vypadajú jak z FIFA Mobile. Áno, presne tak. Saka, yes, cool nápad, ale tým, že to nefotili, ale je to nejak přes PC, tak to vypadá strašne. Jo, ako vravím, prekvapuje ma, že proste to dopadlo takto. Akože divím sa, prečo je ten Saka tak zlý, kámo, prečo vyzerá takto. Proste vieš, že grafika vo FIFA náhodou už riadne dobrá. Divím sa proste, že to vyzerá takto. Proste, že tu fakt nájdeš akože niektoré facey, ktoré sú hrozne zvláštne. Celkom proste ma to zarazilo. To je jediné, čo by som tomu vytkol, inak si myslím tiež proste, že ako nápad veľmi dobrý, ale prevedenie proste niektoré tie facey sú z nejakého dôvodu extrémne zvláštne. Hlavne ten Saka. Toľko k tomuto obalu by som hodil, neviem, ako páči sa mi ten koncept, ale to prevedenie to trošku kazí, že niektoré facey sú fakt zlé. Dal by som tomu možno nejakých 5 alebo 6 z 10. Z toho dôvodu, že ako páči sa mi ten nápad, ale proste no, pokazilo to, že tých pár faceov je hrozne divných. No a potom ďalej nám vyšiel oficiálny announce trailer, proste prvý ako keby reveal trailer, ktorý proste máme. Ten som ešte nevidel. Videl som, že vyšiel na Twitteri všade, ale nepúšťal som si ho na schvál, aby som si ho pustil prvýkrát túto s vami na tomto videu. Takže poďme si to rovno pustiť. Asi to nechám celé a potom si to keď tak ešte popozastavujeme a uvidíme. Takže poďme rovno na to. Let's go. 30 years of packing the stands and putting you on the pitch. Okay. But it's time to get closer. Jasné. Here we go. Pepko. This is a whole different game. Okay, nejaký prímeč talk alebo dačo. From this close, I could teammates. Limits look more like masters. Okay, nejaké takéto kascény možno budú aj v kariére, alebo dačo. To vyzerá celkom nice. We're setting a bar for the next generation to beat. The closer you get, the more you start to feel a bit of magic. Tam vidíme interview, že by v kariére hráča. Gives us legends to learn from and pushes us to become. Akože tieto kascény vyzerajú dobre. It dares us to take risks and we back those who do the same. No. To čo bol za skill? Finesa OP. Okay, Haaland. Tiež pekná cutscena, možno nejaká nová v kariére.
To tiež vyzerá celkom nice, Ronaldinho. Jasné. OK, a tu je vlastne to, čo máme na obale tej Ultimate edície, yes. OK, OK. Akože trailer celkom pekný. Trailer celkom pekný, páči sa mi to. Páči sa mi to. Akože trailer celkom fajn. Nevideli sme toho veľa, ale tak toto vždycky býva. Proste ten prvý trailer je taký len, chápeš, len taká ukážka. Ale ako vravím, je tu pár zaujímavých vecí. Vidíme tu nejaké tieto tu peptolky, doslova, ktoré podľa mňa sa objavia tuším v kariére hráča alebo v kariére trénera. Nie som si istý, ale videl som nejaké také líky a špekulácie, že vraj budeme mať nejaké také cutscény pred zápasmi a tak ďalej. Uvidíme, či aj napríklad cez polčas tam budú nejaké takéto vecičky. Jo, čiže vidíme proste, že napríklad toto je asi možno aj kapitánka tímu alebo niečo, rozumieš? Tak možno aj takéto cutscény tam budú, čiže to je celkom zaujímavé, to sa mi celkom páči. A vravím, celkovo videli sme vlastne hrozne veľa cutscén, ktoré asi teda predpokladám, že sa ukážu v kariére hráča a v kariére trénera. Predpokladal by som, že nedali tu podľa mňa tie cutscény len tak na nič. Tuto vidíme interview Viniciusa juniora. Typoval by som, že možno pridajú konečne do kariéry hráča interview, tak ako to bolo napríklad v The Journey vo FIFA 17, 18 a 19, kde ťa vlastne interviewovali. Takže dúfam, že to bude, to tiež. A potom tak, no, toto som tak videl na Twitteri. Lorenzo Insigne. Odkedy je taký vysoký ako Benteke ľudia? EA Sports, it's in the game. Čiže toľko asi k tomu, no, potom sme tu videli prvý záber vlastne z gameplayu, keď sa na to pozrieme, jo, tak vidíme nejaký asi nový skill, nie? To je nový skill move, podľa mňa toto. Pozrite sa na to. Keď si to aj spomalíme, tak vidíte, aha, si to tak pekne, taká iná zasekávačka, taká ball roll zasekávačka, ako keby, v jednom, dá sa povedať. To vyzerá pekne, tento skill, to vyzerá pekne, priadne ho poslal na pár okviny, čiže to je asi možno nový skill, naznačený rovno tuto v gameplay. Inak, keď sa pozrieme akože na gameplay samotný, graficky to vyzerá totožne, by som povedal, fakt ako sme v takej fázi, kde proste už proste nemáš moc kde sa posunúť, jo, čiže grafika, ihriska, štadiónu a tak, nevidím nejaké výrazné zlepšenia. Proste vyzerá to dobre. Jo, vyzerá to dobre. Jediné, čo nevyzerá dobre, sú niektoré tie tváre tých hráčov na Ultimate edícii, proste obale. Takže toto je oficiálny prvý trailer. No a potom, keď sa dostaneme na stránku oficiálnu, tak vlastne hodí nás to sem. Jo, môžete vidieť EA Sports FC, nové logo, jasné, see the full reveal 13th July. Čiže 13. júla, čo je konkrétne štvrtok, budeme mať proste full reveal, proste asi nejaký prvý poriadny trailer. Toto bol taký iba reveal trailer. Dostaneme pravdepodobne nejaké prvé hlavné info, možno niečo o gameplay a pravdepodobne sa spustia predobjednávky 13. júla. Takže potom na to určite budem robiť video, pokúsim sa na to urobiť videjko a tiež proste reakciu a tak ďalej. Tam zistíme toho oveľa viac. Toto je proste iba taká prvá vec. No a vidíme, tuto máme Meet the Cover Stars, takže jasné, tuto si môžeš proste prezrieť detailnejšie. To všetko sa proste objavil na tej Ultimate edícii, dá ti to nejaké krátke info a tak ďalej. A vlastne tuto no máme už iba že see you soon, help us kick off a new era with EA Sports FC 24 on 13th July, jasné. A join the club, proste jo, tuto už nič také extra nemáme. YouTube premiéra, takže tuto na tejto, na tomto to bude. Bude to presne 18.30 13.7. Jo, 13.7.2023 18.30 by mal byť ten oficiálny reveal trailer nejaký. Official reveal livestream. Livestream, není to trailer, čiže možno nám povedia aj nejaké viac info, keď je to aj livestream, lebo väčšinou to býva, že trailer, chápeš. Takže okej, okay, možno toho zistíme aj nejak viac, uvidíme. Každopádne na Twitteri, ako už sú z toho riadne mýmy, no, pozri sa na to proste, predsa si keby dávali proste facey hráčov priamo normálne na tie karty vo FIFA, no, tak tak to nejako by to vyzeralo, celkom halus. Každopádne celkom zaujímavé je teda, že podľa tej stránky, tak tuto môžeme vidieť, že Alex Scott má tam Hero logo, takže Alex Scott bude nová Hero hráčka, pravdepodobne bude mať Hero kartu asi vo FIFA, v Ultimate Teame. A potom tu máme Mia Hamm, the first woman icon in EAFC. To tuším už bolo aj líknuté dávno, sa mi zdá, že už sme pozreli na tie líky a toto máme potvrdené, jo, Mia Hamm, a má tam vlastne icon logo na tej stránke oficiálnej. Takže to je tiež ešte len taký detail, ak ste náhodou nezaregistrovali. A okrem toho, to je asi všetko, čo vlastne zatiaľ v tejto chvíli vieme. Dajte mi určite vedieť, čo si myslíte o tomto traileri, aké sú vaše prvotné pocity, ako by ste ohodnotili obal EAFC 24, vravím, toto je Ultimate edícia obal, čo sme si dneska ukazovali, štandard edíciu ešte len uvidíme, tam by vraj mal byť iba Erling Haaland a toľko k tomu. Osobne vravím, obal, nič moc, pokazilo to kvôli tomu tie tváre tých hráčov, trailer sa mi celkom páčil, tie cutscény vyzerajú celkom fajn, ktoré môžete vidieť a tak, zatiaľ samozrejme toho hovorím, nevieme nejako veľa, 13. júla zistíme viac, takže určite sem šupni odber, zapni si, aby si neprišiel ani o to video, keď bude proste toho viac, tak budem robiť na to určite reakciu, daj sem like a zatiaľ, kým čakáme na novú EAFC, tak ty si choď pozrieť toto video, ktoré ti práve odporúčilo YouTube. Čaves!